milí priatelia, Kremničania. Som nesmierne rád, že takto pred Vianocami vám budem môcť oznámiť veľmi dobrú správu. Mesto Kremnica podľa aktuálnych informácií bolo úspešné pri získaní dotácie a úveru zo štátneho fondu rozvoja bývania a ministerstva dopravy na rekonštrukciu a prestavbu internátu na bytové jednotky. Kompletná rekonštrukcia bytov, spoločných priestorov, ako aj vonkajšej vybavenosti vo výške 2,1 milióna eur, tak bude môcť byť začatá začiatkom budúceho roku a ukončená na jeseň roku 2026. Takto mesto Kremnica, ako aj občania, získajú 26 nových bytových jednotiek, 4 jednoizbové, 18 dvojizbových a 4 trojizbové byty. Som nesmierne rád, že táto aktivita mesta bola ešte mojou poslaneckou iniciatívou v roku 2020 a takto si ju budem môcť aj zrealizovať. Príjmite aj osobne tento vianočný darček pre mesto Kremnica. Prajem všetko dobré.